Ahojte, pokračujeme v druhej časti nášho výletu na Bali. Toto je náš druhý deň, pred raňajkami sme si išli zabehať na pláž a potom nás už čakali nachystané raňajky takto na stole. Na výlet sme išli loďou a teda navštíviť sme išli Nusa Penida, to je vlastne jeden z ostrovov na pobreží Bali. Je známy takými obrovskými útesmi a krásnym modrým morom. Po ceste na ten ostrov sa nám pokazil motor na tej lodi, na ktorej sme išli, takže bolo to celkom zaujímavé a nakoniec sa podarilo teda ho opraviť a neostali sme v strede ničoho. Sme po jazde loďou, strašne začalo liať a nedali nám ani prší plašť, tak sme premokli celý, takže sedíme tu takto ja v plavkách a Michal vyzlečený. Do pol pása, tak. Ale dali nám drink, no. Prší plášť sme dostali, až keď sme už sedeli pod strechou, takže ten už nám je asi na nič. Ale nevadí, dobre, aký je ten drink? Dobre, mandarinkový. Mandarinkový drink máme a tuto si chilluje. Tu máme sprievodcu v rúžovom plášti. Ideme ďalej, smoknutí. Billy proste stále takto utekal asi 3 metre pred nami, ale podarilo sa nám kúpiť aspoň suché trička, neutiekol nám. Tu sme už videli delfíny, to bol brutálny zážitok. Jej, pozri, aha, tu. Pozri, koľko ich je. Máme naše vysmívané kokosové nápoje. Tu máme obed za výlet, že vyzerá to fajn. Máme pustených psíkov, tak to jedia tu pri nás. Sedia. Niekto tu krmí, a ty si robíš tu šimu. Očko. Čo? Ako? Takúto kavičku nám nachystali. Kúrka. To je zlatý, je. Ten sprievodca, no. Toto sú ich kávy, takéto, čo my vôbec také nepijeme, také kýble. Taká je. Sa bojíš, čo? Súčasťou výletu bolo teda aj šnorchlovanie, ktoré bolo úplne perfektným zážitkom, ale trošku bolo zaujímavé, keď sme zašli do zálivu, kde vlastne sme sa šnorchovali medzi odpadkami, čo bolo trošku hnusné. Zase dáme mínusový bod Willimu, ktorý vlastne má na nás dávať pozor, má nás natáčať a on sa proste šnorchloval a úplne nás ignoroval. To večeriame. Tento sprej, bez toho nemôžeme ísť, že na večeru. Čiže ja to mám psať, čo to je? No, refresh, repellent. No, na komáre. Refresh je pod Refresh je pod Toto je krásne. Ešte vianočnú výzdobu máme už, takže... Môže radšej pomôcť, nemá. No, toto je prevencia pred komármi. Už sme celý doštípaní, že? Ja mám 3 štípance. Ty máš 3 štípance na chrbte, chuďatko, no. Na tartar, repellent. A toto je nejaké trio, hubové, paprikové a rajčino. No, tak toto máme špízik a teriyaki hovädzie mäso. Máme ďalší darček. O, to vyzerá super, to burrito. Tu vidno, že vlastne tie komáre nám nedali pokoj ani počas kúpania. Boli tam úplne, že všade.
Toto je to pekné tiež. Sme ešte nevedeli, ako sa strašne spálime, takže sme si tam úplne chillovali na tom slnku, ale potom teda, keď sme prišli naspäť na ten apartmán náš, tak sme zistili, že sme úplne červení a ledva sme proste vedeli ležať na posteli. Tu sme to ešte ako viacej vyhrotili, to opálenie, a takto nejak to vyzeralo, ako je na tých fotkách. Teda obidvaja sme to úplne vyšperkovali, to opálenie. Keďže som hovorila, že sme sa nenormálne spálili, mali sme objednanú masáž, ale tu sme potom zmenili. Budeme mať masáž, takú po spálení, alebo máme, od včera sme taký trošku zhoretí, takže tu máme takéto miestnosť na masáž. A dostali sme aj spodné prádlo, ukáž. Pekné to tu je, ale... Nechaj si svoje. Čo? Nás ponatírali uhorkou a aloe vera. Tu je nachystaný zázvorový čaj. Dneska nás čaká výlet na štvorkolkách a takéto máme počasie, takže som zvedavá, že ako budeme vyzerať, keď pôjdeme odtiaľ. No dúfam, že to prestane, lebo to bude inak divočina úplná. Okuliare máš uvnútri? Máme okuliare. Som ráda, či chuduje trošku. Je to to. Jak sa brodí tou vodou. To je extrém. Sprší plášťom. Sme dostali nejaký balíček, desiatu, jak v škole. Máme tam nejaký snack a dve nejaké vody. Jeden ľadový čaj a vodu. Už sme tady, už sa blížime. Po príchode na miesto sme absolvovali také inštruktážne video, ako na tej štvorkolke jazdiť, na čo si dávať pozor. Asi po pol hodine jazdy sme to skoro už aj ukončili, lebo sme teda zapadli. Trošku sme zapadli. Neviem, taďal to jak prejdeme, uvidíme. Možno sa budeme vrácať naspäť. No, zobrali nám štvorkolku a už sme bez, nechali nás tu. Pán, ktorý nás prevádzal, nám teda povedal, že on za tú jazdu, ktorú absolvuje s nami, tak dostane nejaké 4 € prepočte za tie 2 hodiny jazdy, čo sa mi zdá, že strašne málo. Vraj tam majú mimo sezóny úplne, že boj o túto prácu, pretože je nedostatok a oni žijú v podstate len z toho, že tam prídu tí turisti a že im platia, hej. To pánko si dal stejčík austrálsky. A ja som si dala 3-krát lososa, ale je výborný. Na posledný obed náš a takto ideme. Lebo nám prší kokos. Ideme z obeda. Trošku si ešte zaplávajú. Romantická prechádzka z obeda.
Niektoré vily normálne vytopilo z vrchu, zo spodu, neutekajú voda, to majú tu teraz riadne problémy. Také čerpadlo, ne? Jak odchádzame domov? Jaký odchod? Čo? Jak práve divočine, nie? Džungla. Je to džungla, no. Už fičíme domov na letisko. Is now ready for boarding. Please have your passport and boarding pass ready. Tak a toto je z druhej časti všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ahojte.